Stavím sa s tebou, že ak sa ťa spýtam, aké 3 veci robíš s ľahkosťou kedykoľvek, alebo špeciálne o 12, keď ťa zobudím, nebudeš mi vedieť odpovedať. A práve preto je toto videjko pre teba. Ľudia často hovoria, že sa poznajú. OK, tak sa ich spýtam, a čo ťa tak naozaj baví? Ktorí sa tak zamyslia a vlastne odpoveď ani netušia. No tak, však snáď vieš, povedz mi 3 veci, ktorých máš ľahkosť. Jak ľahkosť? No keby som ťa zobudila aj o 12, v pohode by si to urobila. Práve preto sme vytvorili seba spoznávajúci digitálny zážitok. Áno, pre mnohých je to úplne niečo nové, nie je to tuctovka. Čo dostaneš, keď si tento náš seba spoznávajúci digitálny zážitok zakúpiš? Napríklad, začneme interaktívnym kolesom života. Vyberieš si oblasť, kde to najviac hrdzavie. Potom si zadefinuješ, kde držíš v tele napätie. Napíšeš si vlastnú afirmáciu. Samozrejme, už nebudeš kopírovať cudzie afirmácie, aby si mala krajší život. Ty musíš prepísať tú starú na novú. Urobíš zo pár vedomých nádychov a výdychov. Vyberieš si magické fraktálne karty, ktoré odhalia to, o čom ani ty sama netušíš. Prevedieme ťa krátkou meditáciou. Ja to budem robiť. No a ako bonus dostaneš od Sandry perfektný rozhovor so šipkovou ruženkou. Áno, presne tou šipkovou ruženkou, ktorú pozná z detstva, pretože to, ako to mala ona sama, sa jej bohužiaľ nikdy nikto nepýtal.